Pamätáš si, keď si povedal, že nebudeš potrebovať fitko, nakúpil si do obývačky činky, kettlebell, gumičky a cvičil podľa nejakého YouTubeového videa alebo podľa apky v telefóne. Fungovalo to možno prvé týždne, ale potom prišla stagnácia. Žiadne zlepšenie, žiadne viditeľné zmeny, len čistá frustrácia. V tomto videu ti ukážem, prečo sa to deje a čo musíš zmeniť na to, aby si sa z tej stagnácie dostal von. A teraz sa možno pýtaš, že kto je ten týpek a prečo by mi mal kecať do toho, ako si cvičím u seba doma v obývačke. Tak ahoj, ja som Marek, cvičím už 12 rokov a som tréner a osobný masér. Teda som osobný tréner a masér. Takže sa spolu poďme pozrieť na to, prečo ti z dlhodobého hľadiska nestačí cvičiť len u seba doma v obývačke. Inak v rýchlosti, ak náhodou nevieš, ako sa máš stravovať, dole v popise videa máš odkaz na tento ťahák, ktorý ťa naučí, ako sa máš stravovať bez pocitov hladu. Veľa ľudí si myslí, že im stačí cvičiť len doma, aby vybudovali svoje vysnívané telo. A úprimne, na začiatku to znie logicky. Je to pohodlné, lacné a máš to hneď po ruke. A ak si úplný začiatočník, tak to dokonca aj funguje. Kliky, drepy, pár ľahkých činiek a za pár týždňov uvidíš malý progres. Lenže ten progres netrvá večne. Telo sa prispôsobuje. To, čo ti dalo výsledky prvé mesiace, neskôr prestane fungovať. A ty máš pocit, že makáš rovnako, ale nič sa nedeje. A to je presne ten moment, kedy väčšina ľudí stratí motiváciu. Problém nie je len vo vybavení, ale aj v prostredí. Keď si vo fitku, si na mieste, ktoré ťa núti makať. Vidíš okolo seba ľudí, ktorí trénujú, počuješ činky, cítiš tú energiu. A ešte asi cítiš aj spotené pazuchy. Ale aj keď sa ti nechce, tak nechceš byť prvý, ktorý sa vzdá. To prostredie ťa posúva dopredu. Je to psychologický efekt, ktorý jednoducho doma nenájdeš. A doma to funguje práve opačne. Keď cvičíš meter od gauča, na ktorom niekto pozerá Netflix, alebo od postele, kde si chvíľu dozadu sľúbil, že ľahnem si tu len na chvíľočku, to prostredie ťa nenaštartuje. Práve opačne ťa spomalí. A potom prichádza druhý problém, vybavenie. Bez dostatočnej záťaže rýchlo narazíš na bariéru. Tie 4-kilové činky, ktoré ti na začiatku dali zabrať, sa po pár mesiacoch stanú len rozcvičkou. A toto počúvam často. Ale Marek, ja nepotrebujem cvičiť s väčšou váhou. Stačí, že robím viac opakovaní. To je síce pekné, ale rýchlo to prestane byť efektívne. Skús teraz porozmýšľať, čo ťa posunie viac. Spraviť 8 drepov s činkou na chrbte, ktorá má 50 kg a na budúce vyskúšať 52 kg, alebo spraviť 4 série drepov s vlastnou váhou a urobiť napríklad 70 drepov, pretože keď spravíš 30, 40, 50, tak ťa to ešte ani nezačne páliť a na budúce potom musíš spraviť 4 série po 80 drepov alebo 5 sérií po 70 drepov. Čo je podľa teba efektívnejšie aj z hľadiska naberania svalov a aj z hľadiska ušetrenia času? Ten druhý spôsob ťa síce unaví, ale moc ťa neposunie. Pretože budovanie svalov nie je tak až o množstve, ale skôr o tom progresívnom preťažovaní. Teda o tom, že urobíš viac, ako si urobil minule. A áno, keď urobíš viac opakovania ako minule, ráta sa to, lenže už keď sa dostaneš za nejakú hranicu, dajme tomu 20-30 opakovaní, tak je zbytočné skúšať urobiť 32, 34, 36 opakovaní, keď radšej si môžeš zvýšiť váhu a urobiť trošičku menej opakovaní a potom skúsiť pridať opakovania a zase zvýšiť váhu a ubrať trošku opakovania. A tu je ten rozdiel medzi domácim cvičením a medzi fitkom. Vo fitku vieš presne, o koľko viac si urobil ako minule. Či si pridal 1-kilový, 2-kilový kotúč. Kdežto doma to robíš pocitovo. Alebo respektíve, možno si pridáš nejaké kotúče, ale skôr či neskôr ti dôjdu. A už si nebudeš mať čo pridať, len tie opakovania alebo série. A pocitovo neznamená progres. Alebo často počúvam, že sa ľudia oháňajú s tým, že veď oni cvičia doma s gumami alebo teda s expandermi. A áno, expandéry vyzerajú ako super alternatíva, ako super nástroj na cvičenie na doma, pretože sú spratné, ľahko prenosné a vedia vyvíjať aj celkom vysoký odpor alebo teda pôsobiť veľmi veľkou záťažou. Ale majú 3 veľké problémy. Problém číslo 1 je, že nemáš presnú kontrolu nad záťažou. Čiže nevieš presne určiť, že dneska cvičíš s väčším odporom ako naposledy. Ideš proste len podľa pocitu. A ak nemôžeš zmerať presne progres, nemôžeš ho ani sledovať. A nehovor, že si zoberieš na budúce ten hrubší,
tvrdší, ťažší expander. Keď sa s ním pokúsiš urobiť ten cvik, ktorý si robil, tak ho pravdepodobne ani nespravíš v takom rozsahu, ako by si mal. Alebo spravíš možno 1-2 opakovania, pretože sa ti bude zdať hneď ten expander ťažký. A keď sa to budeš pokúšať robiť s rovnakým expanderom ako naposledy, tak nemôžeš určiť presne, či ho naťahuješ viac ako minule. Veľmi, veľmi ťažko sa to meria. Problém číslo 2 je, že odpor nie je rovnomerný. Na začiatku toho ťahu, alebo teda naťahovania toho expanderu, necítiš takmer nič. No čím viac začneš tú gumu naťahovať, tým väčší odpor ti začne klásť. A keď sa pohyb vracia späť, odpor gumy rapidne klesá. A to presne vtedy, kedy by si mal ten sval zaťažovať čo najviac. Keď musí ten sval brzdiť tú váhu. A tu sa dostávame k bodu 3 a to je to, že chýba tam to brzdenie tej váhy. Čiže v trénerských pojmoch chýba tam tá excentrická fáza. Ale nezľakni sa, nie je to nič zložité. Vysvetlím ti to úplne jednoducho. Sval rastie, keď áno, musíš tú váhu zodvihnúť, ale z veľkej časti rastie vtedy, keď musí tú váhu brzdiť. Alebo teda ju kontrolovať, spomaľovať. Napríklad, keď si predstavíš tlaky s činkami v ľahu na lavičke, čiže keď ležíš na lavičke a tlačíš činky takto pred seba, tak tú váhu musia tvoje svaly brzdiť, keď tie činky spúšťaš k sebe. Hej, lebo bojuješ proti tej gravitácii. Alebo keď si napríklad predstavíš sťahovanie kladky na chrbát, čiže keď sedíš a priťahuješ takto tyčku k sebe, tak brzdiť, alebo teda kontrolovať tú váhu musíš, keď ju spúšťaš smerom hore. Čiže to je tá kontrola. Vtedy musíš tú váhu brzdiť a spomaľovať. Keď sa ale vrátime k expanderom a expander sa vlastne vracia do pôvodného stavu, čiže sa zmenšuje, takže aj pôsobí menším odporom na tvoje svaly, čiže ich tak nezaťažíš. To je presne ako keby si mal nejaké Ferrari, nejaké rýchle auto, ktoré perfektne zrýchľuje, ale nefungujú mu brzdy. Chýba tam tá druhá polovica tej dôležitej práce. No a čo to znamená vo výsledku? Keby si mal identické dvojča, ktoré cvičí vo fitku, a ty cvičíš doma, tak to dvojča dosiahne možno za 3 mesiace to, čo ty dosiahneš doma za 6. Nie preto, že by sa to dvojča viac snažilo ako ty, ale preto, že má presné závažia, vie si presne odmerať odpor každý tréning, vie ten odpor stále navyšovať a má stabilné a motivujúce prostredie a možnosť rásť. Mnoho ľudí si myslí, že fitko je zbytočný luxus, ale ak to myslíš vážne, tak je to investícia a nie výdavok. Už len tým, že si kúpiš permanentku, si vytváraš záväzok. A keď už si tam, tak proste nemáš na výber. Buď cvičíš, alebo vyzeráš, že sa flákaš. A to je presne ten tlak, ktorý potrebuješ na seba vyvíjať. Vo fitku máš presne to, čo ti doma chýba. Teda pokiaľ je z tohto storočia. Máš tam činky, máš tam tyčky, máš tam kladky, lavičky, medicimbaly, kettlebelly. Je to proste priestor na nekonečné zlepšovanie. Každý tvoj tréning môže byť o niečo lepší a o niečo ťažší. Pamätám si, keď mi kedysi rodičia kúpili domov, mám ich doteraz pred očami, také modré dvojkilové činky niekde z nejakého športového obchodu. Mohol som byť vtedy asi 8 alebo 9, takže mi vtedy tie dvojkilové činky prišli aj celkom ťažké, keďže som nemal ešte až tak veľa skúseností s nejakým silovým cvičením. A jediné, čo som samozrejme vtedy vedel cvičiť ako správny mladý chlapec, boli bicepsové zdvihy. Čiže tento pohyb, aby som mal veľké ruky. Vtedy mi bolo povedané, že mal by som spraviť aspoň 10 opakovaní a dať si potom pauzu a samozrejme viackrát to zopakovať. Čiže taký klasický prístup k cvičeniu. A musím sa aj priznať, že áno, vtedy som to celkom cítil a pálili ma tie svaly. A vtedy som vlastne aj prvýkrát pocítil, čo to je mať napumpovaný sval. A po pár týždňoch takéhoto cvičenia rúk som aj začal postupne cítiť aj vidieť, že sa mi začal robiť trošku kopček na ruke, že možno tu na zboku sa mi začala robiť taká čiarka, taký pásik, ktorý mi pekne oddeľoval tie svaly na ruke. Takže som bol celkom motivovaný pokračovať. Lenže veľmi rýchlo som zistil, že tie 2 kg mi boli strašne málo. Počase som zvládal už spraviť možno 30-40 opakovaní, kým som vôbec začal cítiť, že ten sval je nejako napumpovaný, že by ma to bolelo, že to je reálne ťažké. Takže ja ako veľmi inteligentný mladý chlapec som prišiel na to, že si zoberiem obidve tie činky naraz do ruky. Boli akurát tak hrubé, že som ich ledva takto uchopil, ale mohol som zase robiť tie svoje bicepsové zdvihy s trošku väčšou záťažou a zase som bol spokojný, lebo som to cítil a vedel som tie svaly dobre napumpovať. Lenže zase
Strašne rýchlo som prišiel na to, že mi tie 4 kg nestačia. Po chvíli som bol schopný urobiť niekoľko sérií, možno 50, 60, 70 opakovaní, aby som vôbec začal cítiť, že ten sval nejako pracuje, že fakt som robil ten pohyb takto, ale nič som necítil. A ak si presne aj ty takýto začiatočník, tak urob pre seba tú najlepšiu investíciu. Zaplať si tú permanentku do fitka, poprípade si zaplať aj trénera, ktorý ťa na pár mesiacov naučí správnu techniku cvikov, rôzne variácie cvikov, správny postoj, správne dýchanie a nejaký ten základný systém cvičenia. A získaš tým návyky, ktoré ti vydržia roky. A mimochodom výskumy hovoria, že ľudia, ktorí cvičia vo fitku, majú o 30% väčšiu šancu vydržať pri tréningu dlhodobo než tí, ktorí cvičia doma. A to nie je náhoda. To je presne tá sila prostredia. A sila pocitu, že patríš medzi ľudí, ktorí makajú. Ale aby som neznel len negatívne, áno, domáce cvičenie má svoje miesto. Keď si na cestách, keď nestíhaš, alebo keď si chceš udržať nejakú základnú kondíciu, expandéry, činky a základné cviky udržia tvoje svaly a hlavne návyky aktívne. Ale ak chceš reálne vyformovať postavu, vybudovať svaly a schudnúť 15 kg, doma sa len veľmi ťažko dostaneš na úroveň, ktorú môžeš získať vo fitku. Nie preto, že by si doma nerobil dosť, ale preto, že tvoj domáci systém na cvičenie má svoje tvrdé limity. Fitko ti dá možnosť rásť stále ďalej. Každý tréning sa môžeš posunúť o kúsok vyššie. A to je presne ten dôvod, prečo výsledky potom prichádzajú rýchlejšie. Takže áno, cvičiť doma môžeš, ale ak chceš výsledky, ktoré stoja za to, potrebuješ prostredie, ktoré ťa posúva, nie spomaľuje. A tým prostredím je fitko. A ak nemáš poriadny plán, či už v strave alebo v cvičení a v kuse hľadaš skratky, ako sa dostať ku svojim cieľom, pozri si toto video, kde sa dozvieš, čo ťa dostane ku tvojim cieľom najrýchlejšie.